Dneska si ideme zahrať túto hru. Nie je cieľ jasný zničenie priateľov, vylepšovať tanky a také veci. Dnes by som chcel, ja som už začal robil a dnes by som chcel dať aspoň do 50-ky výhru. Mám tu až také stovky, nič moc. Tam mám tie hardcore niektoré. Boli tu aj gigantické bossovia, čo som skoro umrel tam. Jujko. Takže to čo je za nový typek. To sa mi nepáči, tento typek. Hovorím, mám životy. Jak ste videli, no a keby ste chceli pokračovanie, dajte mi do komentárov. Nie, toto ja neviem vrátiť tento. Celá dobrý tento dronko, kámo. To virtuálna realita. Jeďme radšej na tank. Ďalší. A ešte posledný je právo na budove. To je super hra. Ja mám tie leveliky. Neviem, kde sú levely. Ako ste videli, v minulom dieli som sa odhalil. Tam ne. Tak, nechám. No, má už prítek. Je teda to na dve? No, takže sme vyhrali ďalšie kolo. Takže pôjdeme ako prvý do tanka. Ne, všetci budeme. Teraz som na minú. Ne, ľavo sú. Postaník umrieť. Tak, ešte si 20 niekoľko levelovko. Čo poďme prvý? Leteli všetci. Ja to dám aspoň do 40 levelov, potom sa vám ozvem, alebo hej, mám aspoň takých 6 levelov, tak zatiaľ čus. Takže ako to je asi nový tank, semka, to čo je, dobre, budeme potrebovať, to je tento tank, ktorá nezáša malé lasery. A tam musím na to všetko prehľadať. Come on, 37 levelov, takže aspoň ešte 3. A viem, chcem skončiť skôr.
o 10 levelov, lebo toto videjko bude veľké asi dlhé na túto hru. Tak ešte 2 levely a bude to. Tak dúfam, že si to poprvé šal. Posledný level a hotovo. Že nám to vyjde. Kámo, to sa nedá trfiť toto sa. Koľko máš stôl? To koľko ich sem je? Čo ten driftuje jak šalený? Takže. Už je to asi na koniec videa. A chcem vám oznámiť, že už sú všetky tanky, ktoré si vyrobili. Si máte farby, všetko je zatiaľ za reklamy. Len jeden za fričko. No Wednesday ja na to kašlem. To môže mať aj typkov, ale to začalo OK. Dobre, tak toto videjko asi ukončím. A by som bol rád, keby ste dali like a odber. Takže čus čus.